portugalské národné jedlo. Zopa del cacao. Dnes sa nachádzame v Leviciach a presne ako Ríšo hovorí, portugalská národná polievka a zopa de cacao, bez kakao, je to len názov tej polievky. Polievka sa skladá z veľmi tradičných surovín. Cibula, cesnák sa osmahne na olivovom oleji do zlatista, potom sa pridá paprika a zemiaky, spolu sa to premieša, zalie sa to kvalitným domácky urobeným vývarom a nechá sa to takto variť, kým zemiaky trochu nezmeknú. A pred koncom pridáme nasekané kúsky čerstvej ryby a nejakú sezónnu zeleninu, môže to byť špargla, môže to byť cuketa. Polievku naservirujeme jednoduchým spôsobom, ako každú inú. A túto výbornú portugalskú polievku posypeme ešte čerstvým nasekaným koriandrom, čo je taká atypická bylinka pre nás Slovakov, ale naozaj veľmi chutná. Tak prajem vám dobrú chuť.